Dobrý deň, milí priatelia, a vítajte pri ďalšej časti Vizionárov. Dnes sme si absolútne chceli a by sme si chceli posvietiť na tému, ktorá trápi veľké množstvo mužov. Budeme hovoriť samozrejme neskôr aj o tých číslach, ale hovoríme o karcinóme prostaty, respektíve budeme o ňom hovoriť. Chceme sa pozrieť na prevenciu, chceme sa pozrieť samozrejme na spôsoby liečby, ale aj možno nejaké tie budúcnosti a čo budúcnosť prináša aj v tejto oblasti z hľadiska liečby, z hľadiska prevencie, z hľadiska akéhokoľvek predchádzania samotného ochorenia. Som veľmi, veľmi rád, že pozvanie do nášho panelu dnes prijali na slovo vzatí odborníci, plus tu máme aj zástupcu pacientkej obce, k tomu sa ale dostaneme. Som veľmi rád, že prišiel pán doktor Vladimír Baláš, prednosta urologickej kliniky Rooseveltovej nemocnice v Banskej Bystrici a zároveň predseda výboru pre zdravotníctvo Národnej rady Slovenskej republiky. Dobré ráno. Ďakujem pekne. U nás. Dobrý deň. Ďalej je tu pán docent Ivan Minčík, prezident Slovenskej urologickej spoločnosti, prednosta kliniky urológie v nemocnici Jána Adama Rajmana v Prešove. Dobrý deň. Ďakujem. Veľmi radi, že ste prišli až z Prešova sem do Bratislavy. Ďalej je tu pán doktor Boris Kolárik, hlavný odborník Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky pre urológiu, ale aj primár urologického oddelenia v nemocnici v Boroch. Dobrý deň. Dobrý deň, vítajte aj vy. A je tu aj pán doktor Andrej Vondrák, primár oddelenia nukleárnej medicíny Izotop Centrum Nitra. Dobrý deň. Dobré ráno, dobrý deň, vítajte u nás. A napokon už som spomínal zástupca pacientskej obce a človek, ktorý si prešiel liečbou a je úspešne dnes s nami tu, aby nám porozprával naozaj o svojej ceste, ale aj o tom, ako vyzerá život po liečbe samotnej. Je tu pán Stanislav Menkina. Vítajte medzi nami a dobrý deň vám prajem. Dobrý deň. Sme naozaj radi, že ste prišli. Keď som hovoril o tom, že naozaj je to téma, ktorá a v tomto konkrétnom prípade unikátne postihuje mužov, tak keď sa pozrieme na tie čísla, Je to naozaj až zarážajúce, že zhruba 80% mužov po 65-ke môže byť vystavený tejto diagnóze alebo prognóze takejto diagnózy. V prípade menej ako 1% sú to aj muži pod 50 rokov, takže naozaj téma, ktorá predovšetkým zaujíma mužov, ale je to aj téma, ktorá je jednoducho mimoriadne rozšírená. Páni, skôr ako sa dostaneme k niektorým faktom, čo sa týka prevencie a liečby, poďme si popísať, čo je vlastne karcinóm prostaty. Kedy hovoríme o karcinóme prostaty, ako sa vyvíja a tak ďalej. Takže. No, karcinóm prostaty, ako ste spomínali, je to naozaj vážny medicínsky problém, ktorý postihuje veľké percento mužov a je to ochorenie, ktoré je skôr teda v tom vyššom veku, okolo tých 65 rokov veku pacienta. Je to druhé najčastejšie onkologické ochorenie u mužov po kolorektálnom karcinóme karcinóme. Kde Slovensko naozaj patrí medzi krajiny pomerne s veľkou prevalenciou a incidenciou tohto ochorenia. Karcinóm prostaty postihuje teda tú samotnú prostatickú žľazu tým nádorovým bunením buniek, ktoré rastú väčšinou v tej tzv. Periférnej zóne, to je v tej časti, ktorá je vzdialená troška ďalej od močovej rúry. Samotná prostata je uložená pod močovým mechúrom, je to žľaza, ktorá u muža má veľkosť asi okolo, ak nie je zväčšená, tak má objem asi tých 25-30 gramov. No a ak to ochorenie začne, tak tá prostata sa začína zväčšovať väčšinou na tej periférii. A čo je na tom ochorení také ako v úvodzovkách zákerné, je to, že vlastne tie iniciálne príznaky toho ochorenia nie sú symptomatické. Ten muž nemusí mať žiadne príznaky ochorenia, nemusí mať bolesti, nemusí mať krvácania. To sú už príznaky, keď to ochorenie už je lokálne pokročilé. Takže tak na úvod toľko by som povedal. Ale je úplne úžasné, že ste otvorili už aj tému samotných príznakov. Skôr ako sa k ním dostaneme, tak len pripomeniem, ak by ste aj vy, naši milí diváci, mali akúkoľvek otázku, tak samozrejme máme tu aj platformu, prostredníctvom ktorej môžete tie otázky posielať do našej diskusie. Je to prirodzene slajdu, čiže keď pôjdete na slajdu.com a dáte si názov miestnosti hashtag vizionári, tak nech sa páči, môžete písať svoje otázky. Dobre, bezpríznakovosť, to ste spomínali teda, že v tých počiatočných štádiách naozaj je dosť zákerné. Je to, dá sa povedať, že univerzálna vlastnosť, tak povedať, z tohto karcinómu, alebo trošku predsa len záleží aj od možno fyziognomie niektorých konkrétnych mužov, ak náhodou, prípadne niektoré veci, ktoré môžu byť iné, odchylné, možno sa skôr niečo prejaví u niekoho aj v počiatočnom štádiu. Ako to je teda? Vo všeobecnosti treba povedať, že každé onkologické ochorenie začína nenápadne. Každé. Uh-huh. A my sme sa tu už... Sa hovorí, že rakovina nebolí. Áno, vo
vizionároch veľakrát stretli a rozprávali sme o rôznych typoch rakoviny. To si treba veľmi dôsledne uvedomiť a to je aj dôležité, keďže som predseda výboru, chcem do toho vniesť aj ten rozmer, že je to dôležité aj z hľadiska toho štátu, aby sa zaoberal s tou skorou identifikáciou tých nádorov. Či akýchkoľvek, či je to prsník, krčok maternice, alebo kolorektálny karcinom a prostata do toho patrí. Karcinom prostaty bol zaradený do programového vyhlásenia vlády ako jeden zo screeningových programov, ktorým budeme venovať veľkú pozornosť a som strašne rád, že ste zorganizovali toto stretnutie a takých odborníkov sem pozvali, akí sú tu, pretože môžu túto tému dobre otvoriť pre širokú populáciu, či už žien, ale aj mužov hlavne teda samozrejme. No a keď sa vrátim k tej prostate, prostata je jeden zaujímavý orgán a troška to odľahčím. Ja som o tej prostate napísal takú esej a keď sa venujete o prostate, keď ja som chodil na školu, tak o prostate sme skoro vôbec nič nevedeli. Bolo to pre nás také tajomstvo. Málo sme sa o tom učili a vždy sme to tak odsúvali niekde bokom. A keď si pozriete históriu prostaty, tak dokonca takí fantastickí učenci, ako bol Da Vinci alebo Vesalius, ktorý popísal anatómiu, vôbec nepitvali prostaty, nevedeli, ako vyzerá prostata. A v tých slávnych anatomických učebniciach bola zobrazená prostata psa strašne dlho. Mm-hmm. Až jeden holandský fyzik, teda lekár, ktorý sa volá Graf, popísal prvý, ako vôbec vyzerá mužská prostata. To je neuveriteľné. Graf je zaujímavý aj tým, že popísal Grafov folikulus, čo je folikulus, kedy žena môže otehotnieť, tak vyzerá ten folikulus vo vaječníkoch. A keďže prostata má s tehotenstvom tiež niečo spoločné, tak sa mu to vydarilo veľmi. Takže áno, prostata je tajomný orgán. U mužov ich trápi mužov hlavne vtedy, keď nemôžu dobre močiť. Hej. To sa stane aj vtedy, keď nemajú rakovinu prostaty. To proste je príznak každého muža po 50-ke, už sme v takých vekoch, že to močenie už nejde tak, ako by malo, ale nemusí to byť príznak tej prostaty. A práve to, čo povedal pán docent, je strašne dôležité, že tá prostata na začiatku vôbec nebolí a nemusí mať ani tieto príznaky. Mm-hmm. Ale má jeden príznak, ktorý ešte budeme zrejme o ňom hovoriť viac, a to je, že sa zvyšuje určitý marker v krvi, ktorý síce nie je presne zameraný na rakovinu prostaty, je to zamerané na bunku prostaty, ale keď sa zvyšuje nad nejakú hodnotu referenčnú, môže znamenať, že má človek karcinom prostaty. Teda vrátim sa k tomu screeningu alebo tomu vyhľadávaniu tých chorôb. Pomocou tohto markeru vieme povedať, že ten, ktorý muž môže trpieť rakovinou prostaty už vo včasných fázach a potom odborníci, a ešte sa zrejme dostaneme k tej ceste toho pacienta, ako sa vie dostať k tej liečbe, môžu povedať, že áno, toto je asi kandidát, ktorý môže mať rakovinu prostaty a my ho môžeme zachytiť vo včasnom štádiu a potom správne liečiť. Spomenuli ste screening, prirodzená otázka logická je, ktorí muži by už mali podstúpiť tento screening. S najväčšou pravdepodobnosťou nezačneme v 20-ke, ale možno sa mýlim, neviem, či mi to potvrdíte alebo vyvrátite. Zároveň ale ešte skôr ste spomínali, že naozaj veľmi zaujímavý orgán. Ja som niekde počul, že vraj údajne, samozrejme, komplet celý orgán sa nevytvorí, ale že ženy taktiež majú isté prostatické tkanivo vo sebe, respektíve bunky, ktoré nejakým spôsobom pripomínajú prostatu. Je to pravda alebo nie je to pravda? Je. Mohlo by aj v ich prípade, v nejakom raritnom prípade, tak ako rakovina prsníka niekedy extrémne raritne môže postihnúť aj muža, sa stať, že aj v prípade žien, lebo hovoríme stále o mužoch a o malú chvíľu príde aj tá otázka na mužov samotných, ale ako je to? No, je to pravda, dobre ste čítal, dobre ste počul. Nie je to časté, je to raritné, lebo ten embryologický vývoj muža a ženy je na začiatku spoločný a tie bunky, ktoré vlastne sú v tej lokalizácii, ako je mužská prostata, môžu prejsť takou hyperpláziou, zväčšovaním a sem tam sa stane, že nájdeme aj u žien takéto tkanivo, ktoré pripomína aj troška aj veľkosťou tú prostatu. Dokonca Slovensko má v tej diagnostike tej ženskej prostaty obrovskú svetovú prioritu. To bol, myslím, že patologický anatóm alebo histológ, pán profesor Zaviačič, ktorý prvý na svete práve toto potvrdil, že aj ženy môžu mať zväčšenú prostatu. Konkrétne my máme aj takú klinickú skúsenosť na našom pracovisku. Sme operovali taký útvar, ktorý bol pod močovým mechúrom v blízkosti močovej rúry, taký veľkosti asi jak taká malá prostata. Nakoniec sme to dali vyšetriť, vybrali sme to a bola to prostata. Čiže aj literatúra o tom hovorí, aj naše skúsenosti o tom hovoria, ale to asi nie je téma dnešného
Nie, to je len rarita, len poukázať na to, že naozaj to telo je mysteriózne stále, aj v týchto konkrétnych prípadoch. Poďme ale teraz späť k tej majorite, čo sú samozrejme v tomto prípade muži, s tým screeningom a tak ďalej. Odkedy by možno mali muži sa viacej zaujímať o svoju prostatu, ako vyzerá, v akej kondícii je? Treba povedať, že všetci muži, ktorí majú vlastne pubertálny vývoj a prejdú vlastne hormonálnou nejakou evolúciou, tak sú v istom riziku pre karcinom prostaty. Samozrejme, to riziko prichádza po mnohých rokoch a väčšinou to je od tej 50-ky vyššie. Uh-huh. Čiže muži od 50 rokov zhruba do konca života, samozrejme každou dekadou sa to zvyšuje, ale ten najčastejší výskyt je okolo 60-70 rokov. Aby sme si to vedeli predstaviť na Slovensku, keď si zrátame podľa posledného cenzu z 2021 roku počet obyvateľov, tak zhruba 2,6 milióna Slovákov je mužov, je to 49%, a práve tá skupina od 50 do 70 rokov predstavuje zhruba 1,4 milióna ľudí, čo je obrovské množstvo teda mužov. A títo samozrejme v riziku pre karcinom prostaty. Nie každý z tých pacientov samozrejme bude mať klinicky signifikantný karcinom prostaty, ale k tomu sa dostávame neskôr, čiže si povieme, čo je klinicky signifikantný karcinom prostaty. A treba povedať, ešte by som doplnil primára Balaža, čo hovoril, že tá skorá diagnostika je naozaj extrémne dôležitá, a to je jednak aj tým, že dnes sa nám zlepšilo prežitie tých pacientov, keď ich diagnostikujeme skoro a v včasnom štádiu. Dnes je to 5-ročné prežitie 97%, čiže to je extrémne dobré. A v 70. rokoch, keď tá liečba seba nejako rozvíjala, tak to prežitie bolo na úrovni okolo 30% bolo v tom úvode, potom neskôr 50 a 70% tých 70. rokov. Čiže naozaj ten dosiahli obrovský úspech v tej liečbe. Vy ste už naznačili ten pool mužov, keď hovoríme naozaj o potenciálnych pacientoch, ktorí by nejakým spôsobom mohli byť diagnostikovaní, ale tie reálne čísla hovoria o tom, že zhruba 2500 záchytov ročne máme na Slovensku, 600 bohužiaľ úmrtí. Keď to porovnáme s okolitým svetom, hovorili sme, že to je druhý najčastejší karcinom, ktorý jednoducho u mužov sa vyskytuje, ale v porovnaní so svetom, ako sme na tom? Možno aj pri záchyte, pri samotnej liečbe a tak ďalej. Tak veľmi dôležité sú vždy tie čísla, aby my sme sa vedeli pozrieť na to, aká je diagnostika, aká je teda tá incidencia, aká je mortalita, lebo cieľom toho, čo pán prednosta hovoril, toho plánovaného screeningového programu, je znížiť mortalitu, čiže úmrtnosť na toto ochorenie, a tiež je teda snaha znížiť počet metastatických ochorení, tých pacientov, ktorí už majú metastázy. Na tie čísla porovnaní so svetom, v podstate my sa vždy porovnávame trocha s Českou republikou, sú zhruba podobné, skôr teda tie krajiny, ktoré sú smerom na sever Európy, tam ako je Norsko, Švédsko, tam je tá incidencia vyššia. Slovensko patrí do takej tej strednej skupiny z hľadiska incidencie tohto ochorenia, takže nejako nie sme až taká krajina, kde by bola, ako tam v úvode bol ten slide, že či to bude epidémiou. Je to ochorenie, ktoré je relatívne dosť časté, a to, čo hovoril pán primár Kolárik a naznačil, že nie každé ochorenie, teda nie každá tá rakovina prostaty je signifikantná z hľadiska toho, že sa bude vyvíjať tým smerom, že prejde do metastáz. Takže zhruba takto je, že my chceme teda s tým screeningovým programom určitým spôsobom naplniť tú výzvu Európskej únie, kde 27 členských štátov únie vlastne prijalo také odporúčanie pre národné urologické, onkologické spoločnosti, aby sa tento screeningový program zaviedol do jednotlivých krajín tak, aby sa aj znížili teda aj náklady. Celkovo tie náklady v Európe presahujú ročne okolo 9 miliard na liečbu pokročilých štádií karcinómu prostaty. Čiže my chceme teda dosiahnuť aj tie medicínsku stránku a na druhej strane aj ten spoločenský benefit znížiť náklady na liečbu tohto ochorenia. Screening je jedna zo spôsobov diagnostiky, alebo teda jeden zo spôsobov toho včasného záchytu, ale poďme teraz naozaj k téme diagnostiky samotnej, pretože naozaj tie fázy a tie momenty, kedy sa zachytí ten pacient, sú rôzne. Čiže akým spôsobom pristupujú lekári, čo aplikujú, keď jednoducho, či už je podozrenie, alebo preventívne v rámci veku a tak ďalej, sa na to pozerajú, tak keby sme mali definovať diagnostiku, o čom hovoríme? No, treba tam povedať, že tí pacienti sú bezpríznakoví, teda nemajú žiadne príznaky dovtedy, kým nemajú pokročilé ochorenie, alebo lokálne im to tlačí tak na močovú trubicu, že sa nevedia vymočiť. Čiže
To slovenské zdravotníctvo sa snaží vyhľadávať tých pacientov už aj teraz, a to formou tzv. Preventívnych programov, ktoré sa dejú v urológii. A každý pacient, každý muž, ktorý má 50 rokov, niektorí muži aj včasnejšie, ktorí majú genetickú záťaž nejakú, že v rodine sa vyskytuje rakovina prostaty, ale dajme si, že ten kadov je 50 rokov, môžu navštevovať urológa, myslím, že to je každé 2-3 roky teraz, 3 roky, a tam sa urobí tá základná diagnostika. Hej, že či má alebo nemá karcinom prostaty. To je, zobere sa to PSA, aby sme rozumeli. PSA je prostata špecifický antigén, ale je to iba bielkovina. Nič to není zvláštne, je to bielkovina, len sa tak volá. Ja sa volám Vlado Baláš, táto bielkovina sa volá prostata špecifický antigén. Je zase veľmi zaujímavé, lebo tá prostata je výborná. Je to denaturačná bielkovina, ktorá vlastne spôsobuje, že ejakulát sa v tele nezrazí a je stále tekutý a môže oplodniť ženu. To je naozaj veľmi zaujímavé. Čiže je to výnimočná bielkovina, ktorú žiadne iné bunky vo všeobecnosti netvoria. Tvorí ju len prostatická bunka. Inými slovami, bežne sa vyskytuje v mužskom tele. Bežne, ale v malom množstve. Aha. Pretože keď si predstavíte bunku, ktorá má nejakú membránu, ktorá ju oddeluje od okolia, hej, tak to PSA z tej bunky sa dostáva do okolia len vtedy, keď sa poruší tá membrána. Ja to vravím veľmi zjednodušene, ale v zásade to tak funguje. A tá membrána sa poruší v zásade v troch prípadoch u muža. Keď má zápal, vtedy je to všeobecne každému jasné. Čiže vtedy sa dostáva do krvi množstvo PSA, tej bielkoviny, a môžeme to sledovať. Ale ten človek má absolútne jasné klinické príznaky. Obyčajne má veľkú bolesť na perineu, má teploty a tak ďalej. A to PSA po liečbe prudko klesá znova dole. Keď má benignú hyperpláziu prostaty, čo som vravel, že to je choroba nás, mužov všetkých, ale tam sa dá odvodiť nejaký vzťah medzi tou prostatou a tým PSA, a to sa volá PSA denzita, to znamená, aká veľká prostata je, tak podľa toho rastie alebo sa zmenšuje aj to PSA. Čiže to je priamo odvodené, aby sme nerobili paniku každého zvýšeného PSA. A po tretie je to rakovina prostaty. A rakovina prostaty má trvalý postupný zostup toho PSA. A keď robíme tomu človeku, ktorý príde na tú prvú preventívnu prehliadku PSA a majú vyššiu, a tam ešte robíme samozrejme vyšetrenie per rektum, to znamená cez konečník, ale nie je to také strašné, lebo toho sa muži, sa strašne boja, ale to si nemyslím, že to je, že by to mal byť nejaký výnimočný prípad na to, aby nechodili na tieto prehliadky. Ale keď máme to PSA vyššie, pokračujeme v tej diagnostike ďalej, my postupujeme podľa odporúčaní Európskej urologickej spoločnosti, prezident Slovenskej urologickej spoločnosti podpísal s prezidentom Európskej urologickej spoločnosti taký gentleman agreement o tom, že my budeme dodržiavať tie štandardy, ako sú v Európe. Čiže taký pacient, ktorý má to PSA vyššie, obyčajne sa mu ešte zopakuje o jeden mesiac, aby sa potvrdilo, že ja neviem, nemal veľmi sex predtým a tak ďalej, lebo to všetko môže zvyšovať to PSA. A keď sa potvrdí aj to druhé vyšetrenie PSA, že je vyššie, ide na magnetickú rezonanciu. Magnetická rezonancia teraz má veľmi sofistikovaný popis prostaty, o ktorom možno ešte budeme rozprávať. A na základe toho, keď sa tam vyjadrí nejaké podozrenie, že je tam rakovina prostaty, máme zase pracoviská, ktoré sofistikovane pomocou ultrazvuku a tej magnetickej rezonancie odberú vzorky z prostaty z tých miest, ktoré sú podozrivé. To už je tá biopsia. Áno. A až tá histologická diagnóza, alebo to histologické potvrdenie nám umožňuje hovoriť, že človek má rakovinu prostaty, a potom už máme obrovské množstvo spôsobov, ako s ním ďalej pokračovať. Pán Menkina, o chvíľočku prídem k vám, pretože naozaj chceme samozrejme vedieť, ako vy ste zistili, že jednoducho rakovina prostaty alebo karcinom prostaty vo vašom prípade je prezentný, ale... Môžem sa vrátiť samozrejme. K tomu? Pán prednosta to veľmi pekne vysvetlil, ako to vlastne celé prebieha, ako to vzniká. A ja sa vrátim tým preventívnym prehliadkam. Ja som veľmi rád, že táto relácia túto tému veľmi široko otvorí pre verejnosť, hlavne teda pre mužov, pretože tie preventívne prehliadky, a náš štát v tom je veľmi ústretový, sú hradené pre všetkých mužov nad 50 rokov z prostriedkov verejného zdravotníctva. Čiže je to naozaj vyšetrenie zadarmo. A tí muži, vediac o tom, že môžu mať rakovinu prostaty, jednoducho tento benefit, tento profit toho vyšetrenia ignorujú. Je to taký nejaký fatalizmus, že však ja na to nemusím ísť, lebo nejak bude, nejak bolo. Keď mi na to neprídu, tak to nemám. Sú tie... Jasné. A tie čísla sú veľmi zaujímavé a nie sú dobré.
Takže ja vám poviem napríklad to, že v roku 22 bolo, máme také dáta, ktoré hovoria o tom, že koľko mužov bolo kvalifikovaných z hľadiska veku na tie preventívne prehliadky. To bolo okolo 680 tisíc mužov, ktorí mali možnosť ísť na preventívnu prehliadku. Viete, koľko bolo? 62 tisíc. Čiže tí ostatní to odignorovali a tí v tom riziku, ako to pán prednosta vysvetlil, tí v tom riziku sú. Čiže oni potom môžu prísť, nie v tom prvotnom štádiu, keď to ochorenie ešte len v tej prostate, ale prídu už s metastázami. Mm-hmm. Tam už v dnešnej dobe vieme, určite to ešte budeme hovoriť o tom, pekne liečiť týchto pacientov, ale to ochorenie len pribrzdíme. Ale v tom iniciálnom štádiu to ochorenie vieme krásne vyliečiť. Takže preto sú strašne dôležité tie preventívne prehliadky. To už bolo povedané, že tam je aj to vyšetrenie perektum, krvné vyšetrenie, ultrazvukové vyšetrenie. Len sa nevieme nejako pohnúť ďalej. A to trvá roky. To je zaujímavé, ono sa hovorí, že napríklad ženy sú v tomto smere trošku zodpovednejšie, pokiaľ ide o prevenciu rakoviny prsníka, chodievajú pravidelnejšie na mamografiu, prípadne na iné vyšetrenia. Palpácia je úplne štandardnou záležitosťou, predsa len nahmatať si prostatu je trošku u muža samovyšetrenie komplikovanejšie. Každopádne možno taký apel na partnerky, aby tlačili na svojich partnerov, aby sa jednoducho zaujímali o to svoje zdravie aj v tom pokročilejšom veku alebo vyššom veku. Pán Vondrák, ja by som sa na vás iba obrátil, vy už väčšinou ste na konci celého toho reťazca. My čiastočne sprevádzame aj počas toho procesu. A to som chcel vedieť práve. Máme aj diagnostické metódy. V prvom rade možno treba trošku povedať, že čo je to nukleárna medicína, lebo ono to znie hrozivo a málo ľudí, pokiaľ majú to obrovské šťastie, sa s ňou nestretlo. My pracujeme s radioaktívnymi látkami. Tie radioaktívne látky sú absolútne bezpečné a u nikoho to nemusí vzbudzovať nejaký pocit obavy, pretože sú buď krátkodobo žijúce, alebo v takých množstvách, ktoré nemajú pacientovi ani zďaleka ublížiť. Práve naopak, našim cieľom je vždy pomôcť. A teda, dajme tomu, možno nie je v tom absolútnom úvode, to ako pán prednosta povedal, tam sú nejaké stanovené postupy, ktoré by mal pacient absolvovať, ale možno, že trošku pri určitej pochybnosti o ohľadom rozsahu ochorenia, tak ako zase hovoril pán docent Minčík, tak nastupujeme už aj my, kde v rámci diagnostických možností vieme vyšetriť prípadný rozsah ochorenia. A je to na základe zase tiež tak, ako je PSA, ten biochemický marker, ktorý sa vyskytuje v krvnom riečisku a vieme ho zistiť, dajme tomu, z krvi, z odberu krvi, tak aj bunky rakoviny prostaty majú štruktúru, ktorú na svojom povrchu v zvýšenej miere exprimujú, to znamená, majú zastúpenú v zvýšenej miere na svojom povrchu a to je prostatický špecifický membránový antigen. Čiže je to veľmi podobný názov ako to PSA, toto má skratku PSMA. A je to taká štruktúra, ktorá v podstate prechádza z povrchu bunky až do jej vnútra. My využívame práve tú jej danosť, že keď pripravíme látku, ktorá je označená tým radioizotopom, ktorý na tomto momente poskytuje nejaký signál a dáme ju na nosič, ktorý je ako keby kľúčom do zámku od toho PSMA, to znamená, že príde a vychytá sa vyslovene len na tom prostatickom špecifickom membránovom antigene na povrchu bunky rakoviny prostaty, tak ho to vtiahne dovnútra a tým pádom vieme identifikovať, že toto je bunka rakoviny prostaty. Nie na mikroskopickej úrovni samozrejme, tých buniek musí byť pokope pomerne veľa na to, aby sme ich už vedeli zobraziť, ale ako náhle už dosiahnu určitú veľkosť a rozprávame sa väčšinou o niekoľkých milimetroch minimálne, tak už vieme zobraziť a vieme povedať, že tento pacient tú rakovinu prostaty bohužiaľ má a potom na základe toho aj lokalizáciu, že či sa to nachádza len v prostate, alebo je to už aj v nejakých lymfatických uzlinách, nedaj boh v kostiach a tak ďalej. Čiže tie špecifické bunky, ktoré potom neskôr môžu metastázovať, rozšíriť sa do iných častí tela, stále si zachovávajú istú charakteristiku, ktorú môžete diagnostikovať touto formou teda kdekoľvek. Úplne stále nie, sú tam riziká, kedy už ani táto metodika nie je úspešná, nie je prínosná, ale na to zase máme nejaké iné postupy spoločne s kolegami, nie sme v tom nikdy izolovane. Ako zistiť, že či ten pacient má inú, nazvime to inú formu, a tuto asi kolegovia možno opravia, či to hovorím správne, tej rakoviny prostaty, ktorá sa nejakým spôsobom už zmenila, ale najčastejšie tie bunky rakoviny prostaty exprimujú tento prostatický špecifický membránový antigen. Chcel by si niečo doplniť? Ako? Chcem iba povedať, že toto je veľmi podstatné, čo tu bolo povedané. Lebo my sme začali tú históriu toho jednotlivého muža, ktorý prišiel na tú kontrolu a má zvýšené to PSA. Keď ho bude mať zvýšené do tých 10 nanogramov na mililiter a ten kadov je 3 nanogramy na mililiter, tak my sme ešte vtedy spokojní, vtedy je zaradený ešte väčšinou v tom nízkom riziku. Ešte samozrejme musíme dať pozor na nejakú histológiu, ale v zásade.
Ale keby mal už to PSA okolo 20 a vyššie, už budeme prosiť pána primára Vondráka, aby nám s tým pomohol, aby nám povedal, kde to ochorenie je. Lebo je úplne iný liečebný postup u pacienta, ktorý má karcinóm lokalizovaný v prostate a nikde inde to ochorenie nie je rozšírené, ako u pacienta, ktorý už má nejaké metastázy, buď v kostiach, alebo niektorých iných orgánoch. Čiže tam je toto absolútne nevyhnutná záležitosť a obrovská pomoc v rámci tej primárnej diagnostiky a ďalšej liečby toho pacienta. Takže tam treba naozaj toto brať veľmi v úvahu, ale ja si myslím, že urologická obec to používa, tieto naše priateľské služby, ktoré máme spolu. Pán Menkina, ako som už avizoval, že chceli by sme teda vedieť aj a poznať tú vašu cestu. Kedy ste prišli, alebo vám bolo oznámené, že jednoducho máte rakovinu prostaty? Čo tomu predchádzalo možno aj? Takto. Pokiaľ sa týka mňa ako osoby, ja som bol v screeningu v podstate viac ako 10 rokov. To znamená, z vlastnej iniciatívy som chodil na tie preventívne prehliadky, kde sa meral enzym PSA, krvné skúšky, moč, tie vyšetrenia prostaty. To znamená, po 10 rokov ja som trpel tým, čo tu bolo nazvané ako benigna hyperplázia, to znamená nezhubné zväčšovanie prostaty. Bez nejakých ďalších konotácií alebo nejakých dôsledkov. PSA bolo v norme až po, by som povedal, apríl až máj 2022. Čo tomu predchádzalo? Ja som absolvoval prípravu na výstup na Chimborazo, čo je najvyšší vulkán v Ekvadore, cez 6000 metrov v marci 2022. Bohužiaľ, ten výstup musel byť prerušený, pretože som kontrahoval to, čo sa doma potvrdilo ako COVID s pomerne ťažkým priebehom. Ja som sa z neho dostával asi mesiac, 3 mesiace, než sa dostali moje ukazovatele na nejakú normálnu úroveň. A od mája, bez ohľadu, aby som ja dával do súvislosti proste tieto predchádzajúce skúsenosti, začal stúpať krv v moči a PSA. Takže absolvoval som všetky tie screeningy, ktoré to obnášajú, to znamená CT abdomenu, magnetickú rezonanciu, znovu CT panvy, biopsiu, až po počítačovú emisnú tomografiu, ktorá potom už potvrdila tie výsledky biopsie, že sa jedná o zhubný nádor a že proste je to tam v nejakom rozmere 7 cm v ľavom laloku a proste treba to riešiť. Celý ten proces tej diagnostiky bol z môjho pohľadu nesmierne korektný a dostupný. Ja som to kvôli môjmu pobytu dlhodobému v zahraničí v lete prerušil, čiže až niekedy začiatkom októbra začal ten naozajstný screening, ale tie čakacie lehoty boli veľmi, veľmi dostupné. Tie čakacie lehoty neboli nič, by som povedal, dramatické. Tá diagnostika a úroveň tej diagnostiky, tých prístrojov, toho prístupu, toho zdravotníckého personálu bol úplne, úplne príkladný. To znamená, počas toho procesu, tak ako je ten pacient po oznámení, že má zhubný nádor, ktorý nikto v rodine predtým nemal a nemá s tým žiadne skúsenosti, tak postupne získava takú, by som povedal, dôveru k tomu systému, že vlastne existuje cesta von. No a pán Boh alebo šťastie alebo oboje proste nasmerovalo cesty k pánu primárovi Kolárikovi, ktorý zase vo veľmi, veľmi skorom čase 16. marca teda som absolvoval totálnu prostatektómiu, to znamená totálny výber, extrakciu prostaty so všetkým, čo to obsahuje, ktorá prebehla úplne z hľadiska pacienta fantasticky. Bez akýchkoľvek následkov, ja som bol za 2,5 dňa doma,
za ďalšieho 2,5 týždňa som bol na veľkej homoli a v novembri som sa vrátil na to Čimborázo, ktoré sa mi nepodarilo. Ja som ho vyliezol a teraz v pondelok som sa vrátil z Afriky, kde som vyliezol Mount Meru v Tanzánii a Mount Kenya v Kenii. Čo vám poviem? Vás to ešte viacej nakoplo, mám taký poviem. Pán primár Kolárik ma vrátil do môjho pôvodného života s tým, že človek, tak ako mi kamarát, ktorý má 18-ročné problémy s lymfatickou leukémiou, mi povedal jednu závažnú vec a on povedal, vieš, keď to raz získaš, musíš sa naučiť žiť s tým pocitom, že sa to kedykoľvek môže objaviť. Ono sa to nemusí objaviť 10 rokov, ale ono sa to môže zase v nejakej forme objaviť za 3 mesiace. Čiže ty sa musíš naučiť s tým žiť, nemať paniku z toho, no ale pri tej zdravotnej starostlivosti a pri tej kvalite tých výkonov, na ktoré ja som mal šťastie, proste človek už tým panikám a tým emocionálnym, by som povedal, úletom nepodlieha, lebo vie, že existuje cesta von. A pokiaľ je len to trochu možné, tak proste áno. Mm-hmm. Váš príbeh znie v tej celej potenciálnej tragickosti veľmi ideálne. A vy ste hovorili o šťastí, pán doktor Kolárik, tu by som sa chcel spýtať, lebo nemám pocit, že len šťastie. V tomto prípade aj naozaj to správanie pána Menkinu, tá pravidelná prehliadka a tak ďalej, prispela si k tomu rýchlemu vyliečeniu. Určite áno, ale treba povedať naozaj, že každá liečba, akokoľvek, či už chirurgická alebo iná radiačná liečba, ktorá je použitá na karcinom prostaty, prináša isté rizika a komplikácie o sebou, čiže toto je v istom prípade, treba povedať, že šťastie pre lekára, šťastie pre pacienta, že sa takto má. A je to ten ideálny scenár, aký v každej asi dúfame. Uh-huh. A teda ale sú komplikácie, ktoré môžu nastať teda aj po operačnej liečbe. Je to inkontinencia moču, ktorú môže pacient vnímať ako výrazne zhoršenú kvalitu života. Môže prísť o stratu teda erekcie, ktorú predtým má. Čiže sú tam naozaj komplikácie, ktoré tá liečba prináša. A teda nie len operačná, ale aj iné formy liečby, ako som spomínal. Preto je vhodné vybrať toho pacienta na tú liečbu, vybrať mu tú liečbu takú, aby bola ušitá na toho konkrétneho pacienta. A takisto, ako si spomínal pán primár Vondrák, že napríklad tá nukleárna medicína umožňuje tých pacientov, ako povedala pán Menkina pekne, že všetci sú v nejakom riziku, že sa to ochorenie môže vrátiť, tak dnes sú moderné postupy, ktoré nám dokázajú identifikovať veľmi skoro tých pacientov, ktorých sa to ochorenie vráti. Takže. Ja by som len troška doplnil to, čo bolo povedané a vrátil sa troška do minulosti. My s pánom primárom Balážom, my sme obidvaja zhruba taký, rovnako tú urológiu robíme taký dojený, my to robíme zhruba 40 rokov. A keď sa pozrieme na to, ako sa v dnešnej dobe diagnostikuje, ako sa v dnešnej dobe lieči, tak v minulosti nebolo skoro nič. My sme naozaj mali tých pacientov, ktorí prichádzali v metastatickom ochorení. Vtedy bol najvyšší zákrok orchiektomia, teda odstránenie semeníkov, nič také, žiadny taký pozitívny príbeh. My v dnešnej dobe tými modernými, sofistikovanými prístrojmi vieme nájsť nádory v prostate, ktoré sú agresívne a majú rozmer 5 mm napríklad a my vieme už vtedy zasiahnuť a nedovoliť tie choroby, aby takto rastla. Ešte taká jedna otázka, asi bez tej prostaty sa vám ľahšie chodí, lebo ste ľahší. Tie výstupy. Teoreticky áno. Som rád, ale, ale predovšetkým, viete, nezanechalo to absolútne žiadne následky. Ani mentálne, ani fyzické. Takže ja som sa s radosťou mohol vrátiť, vďaka hovorím panu primárovi, do svojho pôvodného života, bez akéhokoľvek obmedzenia. A to je ten najväčší prínos, ten mentálny, že vlastne človek nemyslí na to, že ja neviem, mal nejakú takúto negatívnu skúsenosť, alebo že sa to môže opakovať. On proste berie každý deň tak, ako je, s radosťou, žije normálny život a mentálne ho to vôbec nepostihuje. On nemyslí na to, čo mi ten môj priateľ naznačil, že vieš, musíš byť pripravený. Vôbec nie. Pretože ten môj prípad bol vyriešený, alebo
v tejto fáze vyriešený takým spôsobom, ktorá vzbudzuje vo mne nádej, že aj keby niečo nastalo v budúcnosti, takže je cesta z toho. O tom, čo príde po liečbe samotnej a o liečbe prirodzene samotnej ešte budeme hovoriť. Zatiaľ ešte stále sme v tej diskusii na tému diagnostika samotná. Skôr ako sa k nej posunieme ďalej, tak predsa len prichádzajú nám už aj otázky cez slajdu, za čo veľmi pekne ďakujem a nech sa páči, môžete v tom pokračovať naďalej. Úplne na začiatku ešte tu bola taká otázka, že či je pravda, že cvičenie môže zvyšovať riziko vzniku rakoviny prostaty. Vo väčšine prípadov sa práve hovorí, že cvičenie by malo byť veľmi preventívne voči akýmkoľvek ochoreniam, fyzický pohyb, ale ako to je? Cvičenie a rakovina prostaty alebo akákoľvek rakovina nemá nič spoločné. Ani jazda na bicykli, ako sa často... Áno, to bolo tiež ďalšie. Áno, že ani na semeníky nič to nemusí. Nie. Všeobecne pohyb je prospešný, hej, že to je skôr, sú nejaké rizikové faktory, vysoký príjem červeného mesa a takéto, ale to sú, myslím si, že marginálne veci. Primár Bala spomínal dobre, že sú isté riziko pacientov, je pacienti, ktorí majú rodinnú anamnézu, čiže v rodine sa často vyskytujú nádory a to, že majú nádory prostaty a nádory prsníka spolu súvisia istou formou, takisto nejako molekulárne a títo pacienti sú v násobne vyššom riziku karcinómu prostaty. Hovorí sa, že ak má človek dvoch príbuzných v tých líniách po sebe, tak až 10 násobne vyššie riziko. To znamená, že o to viacej si dávať pozor, presne chodiť tak na preventívne prehliadky. Tam by som ešte povedal, využijem túto otázku, lebo je dobrá. Z hľadiska toho, my sme tu povedali, že od tých 50 rokov vyššie má nárok na tie preventívne prehliadky. Myslím, že docent Minčík ma doplní, ak má v rodine prítomný karcinóm prostaty, tak myslím, že od 45. Áno, je to presne tak, jak hovorí pán prednosta. Tieto aspekty tej dedičnosti, ten familiárny výskyt zvyšujú riziko, takže u pacientov, ktorí majú v rodine takúto líniu, dokonca karcinóm prostaty, keď má prvostupňové príbuzenstvo, teda muž v prvostupňovom príbuzenstve, zvyšuje riziko tých ďalších niekoľkonásobne, troj až štvornásobne. A tam vlastne tie preventívne prehliadky sú tak nastavené, že pacient, ktorý má 40 rokov a má to príbuzenstvo pozitívne a PSA má relatívne nízku hodnotu, predsa len teda tie vyšetrenia pokračujú ďalej, tie kontroly sú po 4 rokoch, ak to je PSA je medzi 1 a 2,5, tak každé 2 roky, no ak to PSA je medzi hodnotou 2,6 a až 10, tak tam každý rok ten pacient, ktorý je vo vyššom riziku, chodí aj vo veku od 40 rokov na pravidelné prehliadky, aby sa to zachytilo čím skôr. Inými slovami, v tomto konkrétnom prípade, keďže sme hovorili, že tá štatistika hovorí jasne, že skôr muži po 65, keď u nich ten výskyt býva častejší, keď tá incidencia, či už rakoviny karcinómu prostaty alebo prsníka je v tej rodine, tak môže sa stať, že naozaj aj ten vek sa znižuje, kedy dochádza k tomu záchytu. Ano. To znamená, že aj v o mnoho nižšom veku môže sa vyskytnúť. Čiže nie je to otázka, že či, ale kedy aj v tom konkrétnom prípade? Áno, je to tak. Ja ešte doplním to, že my sme v minulosti aplikovali v klinickej praxi tzv. Oportunný screening. To bol screening, ktorý nebol nejako spätne vyhodnotený ako priaznivý z hľadiska zníženia mortality a mnohokrát sme operovali alebo liečili pacientov, ktorí neboli v tom riziku progresie, lebo ten karcinóm prostaty nemá také uniformné správanie. Sú aj typy, už sa to slovo dneska tu spomínalo, s nízkym rizikom, stredným rizikom a vysokým rizikom. U tých pacientov, ktorí majú lokalizovaný nádor len v prostate, nešíri sa mimo prostatu a sú v nízkom riziku progresie, teda rozšírenia tej choroby, my takýchto pacientov vieme v dnešnej dobe na základe spolupráce s ďalšími odbormi sledovať, sofistikovane sledovať a ten ich život nejako tými radikálnymi zásahmi, ako je napríklad aj operácia, a je ožarovanie, nemeniť im tú kvalitu života, ale my vieme v dnešnej dobe už povedať, že tento pacient má vysoké riziko progresie, má familiárnu záťaž, takže týchto pacientov treba riešiť aktívne. To sú strašne veľké rozdiely medzi minulosťou a súčasnosťou. Ako bolo spomínané, Európska urologická spoločnosť je lídrom, dá sa povedať, na celom svete v tej diagnostike karcinómu prostaty. Máme krásne také algoritmy, ktorými si môžeme pomôcť. Máme kalkulátory rizika, že akom riziku, napríklad v akom veku, pri akom PSA máte riziko vzniku rakoviny prostaty. A vieme to veľmi pekne posúvať tak, aby sme toho pacienta previedli celým týmto procesom diagnostiky bez toho, aby sme mu ublížili,
aby sme nerobili napríklad tie aj zbytočné biopsie, už aj tak toto vieme nastaviť, ale aby sme sledovali hlavne tých, ktorí sú v tom vysokom riziku. Budúcnosťou medicíny vo všeobecnosti je istá personalizácia, to znamená veľmi dobre spoznať človeka, aj prostredníctvom možno genetické analýzy, zistenie toho genómu individuálneho pacienta. Neuveriteľne ste ma predbehli, lebo presne som to chcel povedať, že toto je úplne perfektne, ste to teraz vstúpili do toho. Chcel som naznačiť, že tak ako tu pán Menkina povedal, ako sa to vyvinulo a čo sme tu povedali, že za tie roky, keď si predstavíte, že keď ja som robil prvú atestáciu z urológie, tak bolo v našej knižke slovenskej o radikálnej prostatektómii napísané, že to nebudeme popisovať, lebo to je taká ťažká operácia, že to nebudete nikdy robiť. Tak a sme tu, že operujeme s takýmto výsledkom. Takže tá medicína sa extrémne pohľa dopredu a toto, čo ste vy naznačili, tá personalizácia a precizovanie toho, tej medicíny na toho jednotlivého konkrétneho človeka, to je tá budúcnosť toho celého. Už niečo naznačil docent Minčík, že my máme teraz ten raster ešte veľmi široký, alebo teda tá priepustnosť tých sít, viete si to asi predstaviť, že nám prepadne ešte veľa pacientov, ktoré by nám nemuselo prepadnúť. Ale čím ďalej pôjdeme, tak tým aj z tej biopsie a z tej genetiky toho pacienta zistíme, že ktorý pacient je vhodný na aký typ liečby. Čiže budeme to vedieť natalerovať, proste našiť presne na konkrétny typ toho človeka a tam je obrovská budúcnosť, ešte o tom asi troška budeme rozprávať, o tých antigénoch na tých bunkách a o tej liečbe s pomocou toho PCT, respektíve tých radiofarmák a tak ďalej, lebo to je extrémne zaujímavé a do budúcnosti veľmi prínosné. Ja som si istý, či sme úplne rozobrali aj BRCA testovanie 1-2, ktorá sa využíva pri predovšetkým vyhľadávanie rakoviny prsníka, ale dá sa vraj použiť aj v prípade prostaty. To je súčasťou tých genetických vyšetrení a dneska vlastne aj poisťovňa dokonca na Slovensku hradí taký genetické markery pre tých pacientov. Ak sú to pacienti primárne metastatickí a vysokorizikoví a takisto u tých familiárnych foriem, tak tam sa môžu vlastne tí pacienti testovať a robí sa štandardne viacero mutácií, mikrosatelitová instabilita. Tých názov je veľa, ale BRCA 1 a 2 sú takisto tie genetické zmeny, ktoré sú spojené s nádorom prostaty a dneska vieme to, čo spomínal aj primár Baláš, že tá precision medicine, to je po anglicky, ale tá personalizovaná medicína je o tom, že keď si to predstavíme ako otlačok prsta, hej, že my zoberieme nádorové tkanivo a krv pacienta, ktorý má nádor a na základe toho zistíme nejaké molekulárne a genetické vlastnosti tých nádorových buniek a budeme sa pomocou vlastne tých molekulárnych odlišností snažiť múšiť tú mieru presne na toho pacienta konkrétne. A veríme, že táto forma teda medicíny nám priniesie lepší úspech. Je to najväčší asi taký momentálny boom v tej medicíne, že snažíme sa v onkologickej medicíne snažíme sa vytvárať práve lieky, ktoré budeme lepšie vedieť našiť na toho pacienta. Lebo to, čo sa spomínalo, že táto sito je zatiaľ také, že my nedokážeme ani dobre oddiferencovať, ktorých pacientov máme sledovať, alebo dokonale. Dobre, áno, ale dokonale nie. Tí, ktorí máme len sledovať a ktorí máme liečiť, stále nám cez to si to aj v tejto skupine pacientov prepadne nejaké množstvo ľudí. Vy ste už aj otvorili vlastne otázku liečby, to znamená, kontinuálne sa k nej dostaneme teraz, ale predsa len veľmi sa porovnávame. Koniec koncov som sa aj na začiatku pýtal, ako sme s incidenciou v porovnaní s ostatnými krajinami. Čo sa týka diagnostiky, mnohí pacienti tak rozmýšľajú, možno by som išiel do zahraničia si to možno minimálne nechať potvrdiť a tak ďalej. Všetky spôsoby najmodernejšej medicíny z hľadiska diagnostiky, ktoré sa dajú nájsť na svete, sa dajú nájsť aj na Slovensku, alebo sme trošku? Úplne rozhodne, ja si myslím, že pán Holoman to úplne potvrdil, úplne jasne, netreba. To my máme, sami seba dosť niekedy podceňujeme, to tak netreba robiť. Ja nevravím, že sa tu nestávajú nejaké jednotlivé chyby u niektorých jednotlivých lekárov, alebo čo ja viem, ako to vám povedať, ale vo všeobecnosti tu je absolútna prístupnosť ku všetkému a možno ešte vo oveľa vyššej miere ako hoci ktorých porovnateľných krajín. Takže tak ako pán docent Minšík povedal úplne jasne, máme možnosť ísť na preventívne urologické prehliadky a využijeme to z tej kohorty ľudí, ktorí tam majú ísť 10%, tak a potom budeme rozprávať, že u nás niečo nie je dostupné. Mm-hmm. Dosť sa mi to zdá také falošné od tých ľudí, ktorí to používajú. Nech chodia a my máme všetky možnosti, aj z hľadiska diagnostiky, aj z hľadiska liečby, takisto ako kdekoľvek na svete. Ja to môžem za Slovenskú urologickú spoločnosť jednoznačne potvrdiť, čo hovorí pán prednosta Baláš. My sa pravidelne stretávame urológov a venujeme sa tejto problematike. Máme úzke kontakty s európskou a svetovou odbornou špičkou, kde my tieto všetky veci preberáme, porovnávame a zavádzame. Ja neviem o ničom, čo by na Slovensku nebolo v
tejto chvíli dostupné pre liečbu pre diagnostiku a liečbu rakoviny prostaty. Dokonca sme v tom lepší v tej určitej fáze tej diagnostiky ako Češi. Čo napríklad v hokeji a vo fotbale sa nedá povedať, ale v karcinové prostaty naozaj sme lídri. Len tí pacienti nie sú troška zodpovední, lebo to percento tých preventívnych prehliadok sa líši od poisťovní od 4 do 10 %. Je to strašne málo. Tí pacienti naozaj majú všetko ako na tacke, poviem to tak škaredo, ale tá odozva ani nie je taká, aká by sme my čakali ako urológovia, že sa nám budú hrnúť pacienti. Jednoducho to stále kdesi je tej hlave tých našich mužov, že sa toho vyšetrenia troška boja, nechodia. My robíme nielen takéto odborné stretnutie, ako spomínam, ale robíme aj také kampane, také pre verejnosť. Robíme, existuje taký populárny celosvetový mesiac, november, ktorý je premenovaný na Movember. Áno, nechávajú si fúziky. Nechávajú väčšie fúzy. No a tým ako dokumentujú tú svoju to starostlivosť o to mužské zdravie. Dokonca Slovenská urologická spoločnosť získala v roku 2023 prestížne svetové ocenenie za veľmi kvalitnú PR kampaň práve v tej ponuke a v tom ako vysvetlení pre verejnosť, čo to je, znamená karcinom prostaty. Sme dostali cenu EMEA SABR, ktorá je vlastne vysoké ocenenie naozaj veľmi kvalitnej tej PR činnosti v prospech teda pacientov. Takže venujeme sa tomu intenzívne. Strašne nás to zaujíma a naozaj potvrdzujem to, že na Slovensku momentálne všetko, čo sa týka diagnostiky, operatívy, pán primár Baráž je líder robotické chirurgie, ich pracovisko, tieto metódy majú zvládnuté, robia ich špičkovo, sú centrom, ktoré je edukačným centrom európskeho významu a tak ďalej. Na tú tému o karcinome prostaty veľmi radi sa rozprávame, veľmi radi sa stretávame, lebo je to naozaj veľmi zaujímavá téma a veľmi sa tešíme z toho, kde sme sa dostali. Dostali sme sa strašne blízko na to, aby to ochorenie sme zvládli naozaj dobre. Som rád, že potom sa nemusím pri samotnej liečbe pýtať, ako sme na tom v porovnaní so svetom. Už ste nám povedali absolútne identické. Pán Menkina, vy ste chceli niečo rýchlo doplniť? Ja ešte k tomu porovnávaniu s tým zahraničím. Ja som strávil 20 rokov v Londýne a teda som trošku bližšie nahliadol do toho zdravotníckeho systému, či už štátneho, alebo súkromného. A môžem povedať jednu vec. Britské National Health Service, na ktoré Angličania sú veľmi hrdí, lebo bolo prvé v Európe od roku 1947, hneď po vojne a tak ďalej, zápasilo po 10 ročia s jedným veľkým problémom, a to sú poradovníky. To sú čakacie doby na to najjednoduchšie vyšetrenie. Čiže keď idete do NHS, musíte byť pripravení, že v prípade vážnejšieho ochorenia budete bojovať so zubatou, kto príde skôr, hej? A kto to skôr stihne. Ja som mal manželku, teda manželka môjho významného zákazníka bola šéfka lidského zdravotníckeho systému, priamo podriadená ministerke zdravotníctva. A ja som sa jej pýtal dve veci. Pýtal som sa jej PET, mali sme nejaký rodinný problém zdravotnícky, súkromné alebo štátne. A ona mi povedala jednu vec, vieš, to nezáleží na tom, či súkromné, ale štátne, ale aký je ten špecialista, aký je ten lekár. Keď on je profesionál, keď on je špecialista, on ti odvedie rovnakú prácu aj v štátnom, aj v súkromnom zariadení. Druhá otázka bola, prosím ťa, stále sú sťažnosti na to, že je málo peňazí v zdravotníctve. A ona povedala, vieš, ono to je relatívny pojem, pretože tých peňazí môže byť dosť, môže byť navyšované percentuálne z každého roka na rok, avšak keď sú nesprávne zmanažované a proste sa vynaložia na niečo neefektívne, čo nepomáha zvyšovať služby a efektívnosť zdravotníckeho systému, potom to nebude fungovať. No. A k tomu sa chcem zvrátiť. Im sa nepodarilo znížiť tie čakacie doby na nejakú znesiteľnú úroveň, práve naopak, tým, že tam začali masové štrajky.
lekárov, sestier, zdravotníckého personálu, tým sa úplne celý ten systém tých poradovníkov narušil, lebo to máte ako keď vypadne lietadlo a všetky sú proste vypredané a nie je to a tak ďalej. To znamená, prenesiem sa k nám. Nielen, že súhlasím s tým, že u nás je tá diagnostika na úplne svetovej úrovni, ale u nás sú tie čakacie doby a tie poradovníky a dostupnosť tej zdravotnej starostlivosti i v tak závažných prípadoch, ako je karcinom prostaty, na úplne neporovnateľnej úrovni s tým zahraničím. Super. Máte osobnú skúsenosť, takže viete to porovnať, čo je samozrejme fantastické. Tak poďme teda od prevencie, poďme od diagnostiky k samotnej liečbe, lebo samozrejme mnohí naši diváci chcú vedieť, kde sme, ako sme na tom. Hovorili sme o tom, že kedysi extrakcia prostaty bola považovaná za extrémne náročnú. Človeku už a priori príde, že toto riešenie je asi možno to definitívne. Tak povediac, aké sú ďalšie spôsoby liečby? Prejdime cez ne postupne cez všetky. Ja ale na úvod tejto fázy našej diskusie by som chcel povedať to, že v minulosti tá liečba bola sústredená na liečbu znižovaním hladiny testosterónu a to sa robilo len tou spomínanou orchiektómiou, odstránením semeníkov. Iné možnosti veľmi neboli, ale vlastne postupne sa to vyvinulo tak a tie výskumy prebiehali naozaj na veľmi intenzívnej úrovni, že a dokonca až 3 Nobelové ceny boli za to udelené v liečbe karcinomu prostaty. My naozaj v dnešnej dobe tú liečbu, a to už potom môžeme prejsť jednotlivé fázy lokalizovaného metastatického ochorenia, máme celkom dobre zvládnutú. Takže to bolo výborné intro. No, skúsim ja povedať taký základ a potom zrejme kolegovia povedia k jednotlivým tým veciam. Keď si predstavíme, že má človek diagnostikovanú rakovinu prostaty, tak my podľa rôznych premenných skutočností, ja vymenujem 3, ktoré sú základné, a to je, v akom štádiu je to ochorenie, to znamená, či je lokalizované v prostate, alebo lokálne pokročilé, to znamená, že už vylieza nejak von z tej prostaty, alebo je pokročilé, to znamená, že má metastázy, hej? Čiže z tohto hľadiska, potom z výšky PSA, hej? A z histológie, ktorá nám povie, aký histologický typ tej rakoviny prostaty je. Lebo my obyčajne, alebo verejnosť má taký dojem, že keď sa povie rakovina, že to je jedna farba, ale to nie, to je 50 odtieňov tej šedej. Tam je strašne veľa možností, ktoré sú, takže, ale my na základe tohto všetkého roztriedime tých ľudí, alebo tých pacientov do 3 kategórií. Pacienti s nízkym rizikom, stredným rizikom a s vysokým rizikom. To je základné triedenie podľa takého amerického urologa De Amica, ktoré používame stále na svete, môže sa troška líšiť od štátu k štátu alebo od spoločnosti k spoločnosti, ale pre nás a pre túto debatu to stačí. A v každej tejto kohorte tých pacientov môžeme poskytnúť nejaký iný typ liečby. Ja vymenujem zase tie typy liečby, ktoré existujú. A prvou tým typom liečby alebo liečebným postupom je napodiv žiadna liečba. Volá sa to aktívne sledovanie. To znamená, že pacient má nízke riziko karcinomu, my ho nebudeme hneď liečiť. Odložíme tú liečbu až vtedy, ak sa z toho karcinomu stane karcinom, ktorý bude mať nejaký prejav. Takže odložená liečba. Taká, ale nevolá sa to presne odložená, ale aktívne sledovanie je správny význam. Potom môžeme na Slovensku. Čiže prepáčte, aby som to pochopil. Čiže už vieme na základe diagnostiky, že tam je prezentný karcinom. Áno, je tam prezentný a nebude. Ale nerastie, nešíri sa. Ale ja chcem, sa aby potom ešte kolegovia povedali o aktívnom sledovaní viac. Ja iba vyvinujem tie druhy. Potom ďalším druhom tej liečby je radioterapia, to znamená ožarovanie, ktoré v zásade môžeme rozdeliť na 2 druhy. Jedno je brachyterapia, kedy sa do prostaty vkladajú radioaktívne zrná a vyžiari sa to len v tej prostate, alebo externá radioterapia zvonku a tá zase môže byť buď fotónmi alebo protónmi, to môžeme sa o tom potom rozprávať. A potom je operácia. A operácia môže byť otvorená operácia, laparoskopická operácia alebo teraz najnovšie robotická operácia. Toto sú tie základné typy tej aktívnej liečby u pacientov, ktorí majú operabilný alebo liečiteľný karcinom. A potom máme tých pacientov, ktorí majú pokročilé ochorenie, tí majú metastázy. A to je ďalšia kohorta, do ktorej prišlo teraz množstvo nových liekov, úplne nových inovatívnych liekov, ktorými môžeme týchto pacientov ovplyvňovať a úplne perfektne liečiť. Ale to už by som teraz nechal na kolegov, aby
povedali. A zabudol som ešte na jeden typ liečby, ktorý je veľmi dôležitý a pán primár o ňom asi nám povie a je to taká, pre mňa, keď som to prvý raz počul, je taká určitá senzácia a tá nádej je veľmi veľká. Žiaľ, ako to tak býva veľká nádej, potom veľká skepsa, niekde sa to vyrovná. Lebo keď si predstavíte, že ako on tu hovoril, že tá bunka má na povrchu nejaký antigen, to znamená nejaký receptor, podľa čoho sa tá bunka rozozná, že ja mám nadváhu a okuliare, tak to vedia, že je baláž, takže toto vedia, že je prostatická bunka. Oni tam pošlú ten kľúč do tej zámky s tým radiofarmakom, o ktorom vravel, že to zobrazia, ale teraz nie s radiofarmakom, ale teraz s niečím, čo tú bunku zabije. Tak to je normálne ako poštár do domu, keď ste nejaký terorista, ktorý vám, vy otvoríte obálku a vypustia vám tam plyn a potom vás vedia obsadiť. Takže to je úplná fantázia. Keby to takto fungovalo do detailov, tak je to geniálne. Ale ešte raz, tieto základné druhy liečby, aktívne sledovanie, operačná liečba, radioterapia a možno kolegovia, keby rozobrali jednotlivé veci. Môžem začať tým aktívnym sledovaním. To vzniklo práve na dôsledku toho, že urológovia, radiológovia, onkologovia, máme k dispozícii dokonalé zobrazovacie diagnostické metódy a my vieme určitým spôsobom sa zaručiť na začiatku toho, že ten nádor naozaj má nízke riziko. Sú to parametre, ktoré súvisia s tým D-amikovým rozdelením. Tam sa presne my vieme, máme nastavené hodnoty PSA, môže byť do tých 10, potom sa hodnotí histológia, potom sa hodnotí obraz magnetickej multiparametrickej MRI, kde je taká škála, volá sa to PIRATS, kde ak sú tie hodnoty od 1 do 3, tak ten pacient nemá veľké riziko. Ak v tej biopsii napríklad sú len jedno, dve ložiska toho karcinomu prostaty potvrdené a my toho pacienta vieme veľmi dobre manažovať aj niekoľko rokov. To prišiel naozaj taký veľký boom tej zmeny, my sme to troška aj veľmi nechápali, lebo v minulosti to bolo tak, volá sa to, že overtreatment, overdiagnosis, či po slovensky nadliečenie a naddiagnostikovanie. A my sme, nemôžem to povedať, že ako tak nekoordinovaní alebo bez hlavy, ale sme operovali aj pacientov, ktorých sme nemuseli. My už teraz vieme, že títo pacienti v tom aktívnom sledovaní za prísnych kontrol chodia pravidelne, robí sa tzv. Aj rebiopsia raz za 2 alebo 3 roky, sa zoberú ešte raz vzorky, sa porovnajú. Ak sa ten nádor mení, tak ten pacient sa posunie do inej tej skupiny a potom už je tá tzv. Aktívna liečba, o ktorej hovoril pán prednosta Baláš, že už títo pacienti sú potom liečení operáciou, radioterapiou. Aktívne sledovanie naozaj prinieslo naozaj veľmi taký, by som povedal, pokrok v tej liečbe tých nízkorizikových nádorov rakoviny prostaty. Mm-hmm. Tomu asi toľko. Čiže tam ten vyslovene konzervatívny, absolútne neinvazívny a jednoducho len pozorovací prístup je najvhodnejší. Tak možno by som doplnil, že z hľadiska tej patológie, čo nebolo povedané, to je vlastne tá agresivita toho nádoru, že aký je ten samotný nádor agresívny, to je tých 50 odtierov tej sivej a v tom sa už tí špecialisti orientujú po tej agresivnosti. Tak... Áno. A druhá vec je, že to aktívne sledovanie vlastne nám to, že vieme, že dneska tí pacienti žijú dobrý život, a teda dlhý život s lokalizovaným ochorením karcinom prostaty a vieme, že tá naša liečba, aj keď to teda vyjde, tak má svoj nejaký vplyv na kvalitu života. Toto sa my snažíme minimalizovať tým nadliečením tých pacientov, že snažíme sa minimalizovať a zhoršovať kvalitu života tých pacientov, udržať tú kvalitu ich. Čo sa týka tej aktívnej liečby, tak dneska vo svete treba povedať, že stále asi najväčšie percento pacientov liečených je stále operačnou liečbou. Tu sú pacienti v tom strednom riziku a v tom vysokom riziku. To sú pacienti, ktoré majú isté riziko toho, aby mali ochorenie teda aj mimo tej prostaty. A my aj napriek tej kvalitnej diagnostike nedokážeme povedať, že či to ochorenie nie je mikroskopicky mimo prostaty. Čiže stále existuje skupina pacientov, ktorá je zle v úvode diagnostikovaná, alebo nie, že zle. Ono, sú tu nepresnosti, ktoré vychádzajú z našich vedomostí, ktoré máme. A možnosti, hej, technického vybavenia, ktoré máme. A teraz v súčasnosti nedokážem povedať, ktorý pacient úplne presne, ktorý pacient je nízkorizikový. A nízkorizikový môže byť inak. A tá miera sa môže líšiť od krajiny k krajine a je to dané najmä kvalitou teda tej samotnej diagnostiky, ale aj tých popisov a tej kvality, to, čo si spomínal, pán Menkina, že tej individuálnej kvality tých popisov. Dnes už vstupuje do hodnotení MRI aj umelá inteligencia, čo treba povedať, že naozaj signifikantne ovplyvňuje, lebo dokážu lepšie čítať ako väčšina radiológov v populácii tie výsledky. A dneska aj to napomáha tým radiológom
presne definovať a ten nájsť tie ložiska v tej prostate, čo spomínal docent Minčík, tie pirát označenia v tej prostate. A teda, ak je pacient indikovaný na tú operačnú liečbu, tak tam prichádza do úvahy. V minulosti to bola otvorná chirurgia, kde treba povedať naozaj, že sa urobil rez, cez pomerne veľký rez, cez ktorú sa dostalo malinkému orgánu, ten orgán je veľkosti väčšieho orecha, alebo keď je nejaká zväčšená prostata, tak možno nejakej slivky. A naozaj orientovať sa, ten orgán je obalený ešte, treba povedať, že nervami a cievami, ktoré spôsobujú vlastne erekciu a napomáhajú tej erekcii. A vlastne v takom teréne operovať voľným okom a voľnými rukami bolo extrémne náročné a bolo ťažké aj udržať kvalitu života tých pacientov. A skoro 100% pacientov bolo v úvode teda tej operačnej liečby bolo inkontinentných a mali problémy s erekciou. Toto sa vyriešilo operáciou, ktorá bola že nervy šetriaci zákrok. Robila sa aj otvorenie, ale bola naozaj technicky veľmi náročná. Zlepšením tých našich technických možností to prešlo do miniinvazívnej chirurgie, v tom úvode laparoskopie, ktorá mala tiež technické svoje nedokonalosti a limitácie. A prešla svojím vývojom až do toho robotického systému, ktorý je dneska, treba povedať, že asi najrozšírenejšia forma liečby operačnej liečby karcinom prostaty a umožňuje nám výborne vizualizovať si ten orgán, je to obrovské zväčšenie a človek, ten operatér je vlastne vnorený do toho operačného pola. Čiže sa cítite, keď to operujete, ako keby ste boli v virtuálnej realite a vnútri v tele toho pacienta a vidíte všetky tie jemné, drobné štruktúry ďaleko väčšie ako pri otvorenej operácii. Čiže týmto sa nám podarilo zlepšiť naozaj aj tie funkčné výsledky a aj na to sú rozporuplné výsledky, ale treba povedať, že závisí to vždy od toho pacienta, ako sa má predtým. Samozrejme pacient, ktorý má nejakú porušenú funkciu už erekcie, po operácii sa to výrazne zhorší, ale zdravý pacient. Teraz sme hovorili o tej budúcnosti, teda prítomnosti, ale s potenciálnym výhľadom do budúcnosti a o dostupnosti liečby, ktorá pred niekoľkými rokmi absolútne nebola ešte predstaviteľná v takej precíznosti, ako ste práve teraz popísali. Ale keď sa vrátime do minulosti, často v prípade rakoviny sa nasadzovala, nasadzuje stále ešte chemoterapia. Ja by som chcel túto kapitolu, ak dovolíte, ešte posunúť chvíľočku, okay. lebo chcel by som ešte povedať o jednej modalite tej aktívnej liečby, ktorá vie vyliečiť pacienta, lebo chemoterapia je už to záchranné koleso do vody. A to je tá radioterapia. Je to veľmi dôležité, aby sme to povedali, lebo radioterapia tiež prešla obrovským vývojom. To je treba extrémne jasne povedať. Keď ja som začínal pracovať, sme ožarovali ožarovačmi kobalt 60, čo bol nejaký radioaktívny prvok, ktorý bol daný do tej ožarovacej lampy, ktorý mal nestálu radioaktivitu, nestále vyžarovanie. Nevedeli sme presne povedať, akú máte dávku. A ožarovanie ako také si treba predstaviť, že ožarovanie v závislosti od dávky zabije každý život. Ale tu ide o to, aby ostatný organizmus prežil, aby zabil len tie bunky v tej prostate. A to je vlastne tá filozofia toho ožarovania v terajšej prítomnosti. Ale teraz aj na Slovensku sú centrá, ktoré majú, každé centrum majú dva ožarovače a majú moderné lineárne ožarovače, ktoré vedia veľmi dobre zamerať tú prostatu s tým, že vytvárajú predpoklady na čo najmenšie tzv. Collateral damage, na to poškodenie tých ostatných orgánov, ktoré sú blízko, ako je konečník a močový mechúr. Takže to je strašne dôležité. Dá sa už upravovať aj dávka, ako veľa vás ožarujú. Obvykle, dám také číslo, potrebujete dostať asi 70 grejov, grej je jedna jednotka toho ožarovania a na to, aby ste dostali 70 grejov, sa obvykle dávalo voľakedy ešte 1,5 greja denne, čiže ste tam boli mimo soboty, nedele takmer 7 týždňov. Teraz viete hypofrakcionovať dávku, čiže dáte, veľmi presne to zameriate, že len ten pohár a nič viac dookola a viete dať oveľa viac tej dávky presne na to miesto. To je úplne neuveriteľné. Dokonca to robia tak, máme našich kolegov, myslím v Košiciach to robia, ale už začínajú po celom Slovensku, že dajú do prostaty nejaký marker, aby si to vedeli lepšie zamerať. Sú to v tomto prípade zrnka zlata a potom ožarujú iba to. A ešte poviem jednu metodiku, lebo sa istotne ľudia budú pýtať a pýtajú sa to aj nás, a to je ožarovanie protónmi, lebo odteraz som hovoril o ožarovanie fotónmi. Fotón to proste vyletí z tej lineárneho urýchlovača častica a ide celým vesmírom už do Alfa Centauri. Ide preč, hej? Protón má určitú energiu, je to oveľa väčšia častica a jej energia padá v niečom, čo sa volá Bragov bod, kedy stratí energiu, je to 22 cm. On letí ten protón
a stratí energiu, hej? Čiže v mieste toho ožiarenia ožiari všetko, čo treba, ale už neletí cez to telo ďalej, čiže teoreticky, znova zbravíme o teórii, nie je to násobné poškodenie pri tom krížovom ožiarení, keď si to viete predstaviť. Tak toto sú externé ožarovače a potom som vravel ešte v tej, tá brachyterapia, keď vám do prostaty dajú radioaktívne zrná jódu, ktoré vám vyžiaria oblasť tej prostaty do úrovne až 150 grejov, bez toho, aby vám poškodilo. Máme zase tu v Bratislave veľmi šikovných ľudí v nemocnici Svätej Alžbety, ktorí to robia na svetovej úrovni, naozaj. A potom je kombinácia pre niektoré typy rakoviny, kedy sa urobí brachyterapia plus externá radioterapia. Tým chcem povedať, že máme obrovské armamentárium, škálu tých zbraní, ktoré môžeme použiť. To je neuveriteľná vec. A pri tých vysoko rizikových pacientov vieme toto použiť celé naraz. Hej? Čiže vieme urobiť medziodborové dohody, máme konzília a povieme, dobre, ideme operovať a potom budeme ožarovať a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je tá základná liečba toho karcinómu prostaty, keď to ešte vieme odtiaľ vydolovať a vybrať. A potom sú už to, čo už sa ide ďalej, to sú tie hormóny, chemoterapia a tak ďalej. Ešte ja by som to troška zhrnul a doplnil, bolo to veľmi pekne vysvetlené, ale teraz si musíte predstaviť toho pacienta. On príde za tým urológom a sa mu teda na základe tých diagnostických postupov povie, že máte rakovinu prostaty. Tá rakovina prostaty je lokalizovaná len v tej prostate. Nezistili sme metastázy ani v uzlinách, ani v kostiach. A teraz to, čo hovorí primár Baláš, my s ním musíme prebrať a našiť tú liečbu presne na toho pacienta. Lebo nie každého budeme operovať, ako ste počuli. Áno. Nie každého budeme ožarovať a nie každého budeme sledovať. To musíme, tá diskusia býva niekedy veľmi ťažká a nie vždy sa podarí hneď pri prvom sedení to uzavrieť, tí pacienti dostanú. My sme povinní a robíme to tak, verím, že všetci urológovia na Slovensku, že tým pacientom to vysvetlíme, lebo ten výber tých metód, každá z nich má nejaké plusy, minusy, ten pacient musí aj vedieť o tých rizikách. Tí pacienti, ktorí majú nižšiu očakávanú dĺžku života, napríklad majú komorbidity, majú interné ochorenia, kardiologické ochorenia a majú vysoko, alebo teda karcinóm prostaty s vyšším rizikom, tých skôr teda nasmerujeme na tú externú radioterapiu. Tí, ktorí sú v mladom veku, fyzicky zdatní, v dobrej kondícii, ako pán Menkina, športovec, tým odporúčime radšej tú operačnú liečbu, pretože je väčšia pravdepodobnosť, že tam tá recidíva nebude taká, lebo predsa len pri tých niektorých metódach tam tie bunky zostanú. A potom je to vlastne to, čo hovorí primár Baláš, tá multimodálna, ten postup, keď sa všetko to naraz musí urobiť, lebo ten nádor má vysoké riziko progresie. A tá diskusia s tým pacientom musí byť taká, aby on bol dokonale informovaný, aby vedel všetko. Ja nie som zastancom protonovej liečby, tie odborné nejaké výsledky hovoria, že to je liečba pomerne drahá, teda nie odborné, ale tie ekonomické, že to je liečba pomerne drahá. A tie výsledky z hľadiska tej kuratívnej, tejto pohľadu kuratívneho nie sú až také vynikajúce oproti externej terapie. Takže my na Slovensku proton nemáme, myslím, že nemáme zatiaľ niečo. Nie. Zatiaľ nemáme a je jedno centrum v zahraničí, v Česku, kde sem tam niektorí pacienti idú. No. Keď sa nemýlim, tak je v Prahe, ak sa nemýlim, a teda využíva sa aj na iné karcinómy, nielen prostaty. Hlavne na iné. Pán Vondrák, veľmi rád by som teraz k vám pristúpil, lebo pán Baláš už spomínal s takým obdivom, hovoril aj o tej o spôsobe liečby, o ktorej práve teraz budeme rozprávať, o radionukleidovej liečbe, ktorá je relatívne náročná. Pripravuje sa látka, ktorá lieči in-house, to znamená priamo vy našijete konkrétnemu pacientovi tú konkrétnu látku. Keby ste nám približili, prosím vás, čo sa vnitre deje? Tu už rozprávame o systémovej liečbe. Tá systémová liečba je vlastne určená pre pacientov, ktorí majú metastázy. To znamená, doteraz sme sa rozprávali hlavne o lokálnej alebo lokoregionálnej liečbe, keď ešte tá rakovina prostaty je lokalizovaná v prostate alebo v najbližšom okolí. Mm-hmm. A tu už sa rozprávame o pacientoch, ktorí majú tú smolu, že majú metastázy a tie metastázy sú častokrát aj vzdialené, či už postihujú kosti alebo lymfatické uzliny alebo dokonca parenchymatozne orgány ako napríklad pečeň. Tak tí pacienti ešte
Kým sa dostanú k nám na tú terapiu, majú nejaké možnosti systémovej liečby? Ešte moc tu nebola rozoberaná, alebo len pán docent Minčík sa trošku zmienil o hormonálnej terapii, ešte sa nehovorilo o blokátoroch, proste ďalších alternatívach. A v podstate, keď my dostaneme, nazvem to tak, do rúk pacienta, tak väčšinou už si prešiel mnohými, mnohými liečebnými možnosťami, ktoré mu viac alebo menej predĺžili a zlepšili kvalitu života a v princípe každá jedna z nich už v určitom momente zlyhala. Takže sa rozprávame v takom optimistickom prípade o rokoch. Niekedy možno, že aj 10 rokov, možno, že aj viacej. A keď sa ten pacient k nám dostane, tak už mal absolvovanú aj chemoterapiu, to je zatiaľ momentálne ešte stále podmienka, aby ten pacient mohol takúto liečbu dostať. No a tak ako som hovoril na začiatku, že teda máme ten prostatický špecifický membránový antigen, ktorý je našim cieľom pri diagnostike, tak je to v podstate náš cieľ aj pri tej terapii. Pán prednosta Baláš už to písal fantasticky. V podstate nie je k tomu zásadne čo dodať. Čo je výnimočné na tej liečbe je to, že je to liečba špecifická. Pretože samozrejme v medicíne vždycky najprv diagnostikujeme, lebo potrebujeme zistiť, čo pacientovi je a potom následne ho liečíme, ale môžu byť aj nešpecifické diagnostické postupy, ktoré nás trošku rámcovo upracujú a vieme povedať, že nejaký typ ochorenia pacient má, ale my tu vieme presne, že je to karcinom prostaty a kde je lokalizovaný. Uh-huh. A na základe toho dokážeme momentálne ešte stále na Slovensku pripraviť látku, kde zlúčime v podstate ten nosič, to je ten ligand, to anti-PSMA, ten kľúč do tej zámky a zlúčime ho s terapeutickým radioizotopom a v tomto prípade hovoríme o lutéciu 177, ktoré má svoje špecifické fyzikálne vlastnosti, pretože je to, je to terapeutický žiarič, čiže je to časticový žiarič a tým, že ich spojíme dokopy a následne to podáme pacientovi za určitých okolností, tak a ten pacient mal predtým urobený diagnostický test, v tomto prípade PET-CT s 68 gálium PSMA, to znamená, to PSMA je tam stále identické, akurát sa líši ten radioizotop, či je diagnostický alebo terapeutický. A teda podáme to tomu pacientovi, tak vieme, že tá naša látka ide zase do tých istých buniek rakoviny prostaty. A to je to, čo spomínal pán prednosta Baláš. Je veľmi dôležité, aby sme sa snažili minimalizovať dopad akejkoľvek terapie na zdravie tkanivá pacienta. To znamená, nechceme mu ublížiť, chceme mu pomôcť, chceme zničiť rakovinu a za minimalizácie tých vedľajších účinkov, nežiaducich vedľajších účinkov na iné tkanivá. A toto sa nám relatívne dobre v rámci tej radioligandovej liečby, ako je to nazývané, deje. A predpoklad je taký, že tá radioligandová liečba, viete, v medicíne my fungujeme tiež na nejakom časovom období, kedy vieme skúmať, že či teda tá terapia naozaj má taký ten pozitívny efekt. To je znova to, čo hovoril pán prednosta Bala, že tam najprv nejaká fáza nadšenia, potom to ide do fázy skepsie a potom sa to niekde zastaví, zastabilizuje a vtedy zbierame tie reálne dáta, že či sa nám darí alebo nedarí dosahovať to, čo sme očakávali od daného výkonu. Takže väčšinou sa to hýbe v nejakých 10 ročniciach a my sme ešte nemáme 10 ročnicu za sebou. To znamená, to zase prispieva k tomu, čo sa tu hovorilo na začiatku, že na Slovensku v rámci možností diagnostiky a terapie rakoviny prostaty my sme naozaj na špičkovej svetovej úrovni, pretože máme pre tých našich pacientov k dispozícii všetko to, čo majú aj vo vyspelých, veľmi silných ekonomikách. Ale v prípade radioligandovej liečby na Slovensku predsa len chýba ešte to, čo v Európe už sa používa, že jednoducho nebude treba pripravať tú látku in-house, ale na viacerých pracoviskách, lebo teraz momentálne máte monopol, tak povedať. Určite. V Nitre, ale asi by to pomohlo, keby to bolo dostupné. Samozrejme, širšie. Samozrejme. Zoberte si, že tí pacienti, ktorí prichádzajú na liečbu k nám, sú častokrát z východu, máme aj pacientov z Čech, cestujú 4-5 hodín autom, sú to pacienti, ktorí majú rozsiahle metastatické ochorenie, majú svoje bolesti, majú svoje iné, možno aj komorbidity. Pre toho pacienta by bolo veľmi výhodné, keby môže absolvovať túto terapiu niekde oveľa bližšie. Hej? A je už dneska možnosť aj nazvime to, že komerčne vyrábaného produktu od jednej farmaceutickej spoločnosti, ktorá samozrejme pochopila, že problém rakoviny prostaty je veľmi rozsiahlý a je potrebné, aby sa toho chytila aj nejaká väčšia spoločnosť, ktorá dokáže produkovať takéto látky na terapiu. A tým pádom by sa to uľahčilo aj pre tých pacientov na Slovensku. Na Slovensku v rámci nukleárnej medicíny sú už minimálne 3 ďalšie pracoviská, ktoré by takto vedeli takúto liečbu podať. Či sú to
Košice, alebo je to Martin, alebo je to Bratislava, Onkologický ústav Sv. Alžbety, ktorý už bol spomínaný. A tým pádom aj tá distribúcia dostupnosti toho lieku by bola oveľa, oveľa lepšia. Takže uvidíme, čo nám priniesie budúcnosť. Pardon, my sme skočili obrovský klinický krok. Hej, my sme preskočili úplne oligometastatický nádor prostaty, čiže to sú pacienti, ktorí majú sú síce metastatickí, majú zopár metastáz a my ich dokážeme vyliečiť. Ja, pardon, že som to tak vstúpil, ale to sú dôležité veci naozaj, že pre nás. A to sú ešte stále pacienti, ktorí vieme vyliečiť a vieme ich práve v tom multidisciplinárnom týme vyliečiť, že my im dáme nejakú liečbu ako urológovia. Vstupuje to radiačný onkolog, ktorý ožiarí stereotakticky tie jednotlivé ložiska a potom prichádza metastatická choroba, ktorá z princípu vždy je v tom úvode hormonálne senzitívna. To je dôležité, že to sú pacienti, ktorí reagujú dobre na to, aby sme im podali lieky, ktoré im znižujú hladinu testosterónu a dokážeme ich udržať. Tá liečba tej redukcie, tej hladiny testosterónu alebo kastrácie chemickej je realizovaná vlastne injekčne a v kombinácii u tých metastických pacientov s liekom, ktorý sa volá blokátor androgénneho receptoru a to je skupina pomerne nových liekov, ktoré naozaj veľmi dobre fungujú a dá sa povedať, že v tej prvej línii liečby metastatického karcinómu prostaty vysadili tú chemoterapiu, ktorá je dneska už použená v ďalších tých líniách. A dneska sú bežné kombinácie teda tých liekov. A keď sa vrátime k tej personalizovanej medicíne, tak tam vstupujú ešte nové lieky, ktoré sú pre tie selektívne skupiny pacientov, ktorí majú nejaké genetické mutácie. Sú to nové skupiny ako PARP inhibitory napríklad a takto. Čiže to sú skupiny liekov, ktoré naozaj sú. A potom ten pacient tým, že tá choroba, tá nádorová bunka je veľmi rozumná a dokáže sa vždycky nejako z tej kontroly vymaniť, ak nemáme všetky odstranené, tak vlastne vzniká štádium, kedy sa to označuje ako kastračne rezistentný, to je štádium, keď už tá bunka nereaguje na zníženie tej hladiny toho testosterónu a vtedy rastia, vtedy prichádzajú tieto nové metódy a nové postupy ako možnosti, hej, liečby. Tá liečba sama o sebe je fascinujúca. Už len čisto z časového hľadiska, žiaľ, ten náš čas sa naplnil. To musím teda povedať, že absolútne cítim potenciál na ďalšiu diskusiu, kde by sme sa zamerali len vyslovene na liečbu samotnú, pretože v rámci tohoto nášho prvotného stretnutia sme chceli popísať generálne vlastne otázku karcinómu prostaty, či už jej záchyt, samozrejme diagnostika, liečba. A na konci, aby som vás páni ešte poprosil, keby sme dali možno nejakú radu mužom. Ako sa preventívne správať, tak aby neboli vystavení naozaj po tej 65-ke, prípadne možno aj skôr, diagnoze rakovina karcinóm prostaty. Čo robiť? No, trošička, len sa rýchlo vrátim k tomu štádiu metastatickému. Napriek tomu, že v tom lokalizovanom štádiu máme tieto možnosti, tak existuje aj veľká nezanedbateľná skupina pacientov, ktorí sú primárne diagnostikovaní v tom metastatickom štádiu. Toto treba znížiť. To percento je na Slovensku okolo 14%. To je ten neskorý záchyt. Čiže ak by som odpovedal na tú vašu otázku, preventívne prehliadky, jednoznačne je to hradené z prostriedkov verejného zdravotníctva a my to chceme ešte potenciovať na základe toho populačného screeningu. My sme to vo výbore Slovenskej urologickej spoločnosti v spolupráci teda aj s ministerstvom a s komisiou, teda, ktorú vedie pán prednosta, zdravotnou komisiou pri Slovenskej národnej rade, tak práve chceme urobiť tie také zmysluplné tie kroky na to, aby ten screening priniesol všetko to, čo od neho očakávame. Ale aby pacienti vedeli o tom, my urobíme množstvo PR podujatí, informácie, využijeme mediálny priestor, ktorý ste nám dali aj dneska na to, aby sa toto povedomie mužského zdravia výrazne zlepšilo. O tom karcinóme prostaty máte pravdu, to by sme mohli hodine rozprávať. Absolútne. Páni, ja vám ďakujem veľmi pekne. Myslím, že v rámci toho času, ktorý sme dnes mali, sme pokryli túto tému dôstojným spôsobom, ale zďaleka nie tak, ako aby sme boli absolútne spokojní, takže verím, že sa takto stretneme a pozrieme sa možno viacej aj na otázku samotnej liečby. Počuli sme, chemoterapia stále má svoj priestor, tá indikácia a tak ďalej, aj o tom sa môžeme potom neskôr porozprávať. Ďakujem aj za každý jeden príspevok, ktorý ste poslali do našej diskusie. Ako ste videli, tá diskusia bola veľmi plodná. Opäť sa verím, že aj k vašim otázkam ešte ďalším dostaneme. No a na budúce sa taktiež na vás tešíme. Na budúce sa zameriame viac na duševné zdravie. Páni, ďakujem ešte raz veľmi pekne, že ste dnes prišli sem medzi nás do Vizionárov. Ďakujeme za pozvanie. A držte sa hlavne všetkým veľa zdravia a to isté platí aj pre vás. Majte sa krásne, dovidenia.